ako vnímate vy tú svoju postavu a teda z toho vášho pohľadu, akú postavu hráte a ako ste sa na ňu pripravovali? Moja postava je bývalý profesionálny vojak, alebo ešte stále profesionálny vojak, ktorý absolvoval niekoľko misií, prichádza do príbehu tiež si riešiť niečo, o čom spočiatku nevieme, čo je. Snaží sa byť taký akoby chlapácky, taký tvrdý, je militantný, je možno priamočiary pri nejakom skupinovom probléme sa rád tak ako keby možno tlačí do úlohy nejakého ako keby vodcu, ale v podstate je trošku tak tragikomický práve v tom všetkom, ako prosí o pozornosť, ako sa cíti byť nedocenený, ako by chcel byť ocenený a docenený. No a ako to už býva, to svoje tajomstvo sa snaží ukrývať čo najdlhšie, ako to len ide. Ale už by som viac prezrádzal, ako by som mal. Keď ste prvýkrát vlastne do ruky dostali scenár, čo vás na tej postave zaujalo, kvôli čomu ste povedali, že áno? A ako dlho vám možno, že trvala príprava na túto postavu? Zaujala ma tým všetkým, o čom som tak dlho hovoril doteraz. Takže môžem to začať opakovať, ale myslím, že už to máme nahrané. A tá druhá otázka bola? Či ste sa na túto rolu nejako špeciálne pripravovali, alebo koľko vám to trvalo? Pripravoval som sa štandardne, tak ako na všetky ostatné postavy. Nebola to v tom čase iba jediná postava, na ktorej som pracoval. Zároveň som skúšal v divadle novú inscenáciu. Takisto som ešte popri tom točil niečo iné. Takže v podstate pripravoval som sa toľko, koľko mi dovoloval čas. Len nedávno ste dokončili, alebo teda v televízii skončil seriál Vina, ktorý bol naozaj vynikajúci. A teda predpokladám, že aj veľmi emočne ťažký, keďže išlo o veľmi ťažkú tému. Mňa by zaujímalo, ako sa vám točil tento seriál a či ste si vlastne nejako prenášali tie negatívne emócie aj do toho súkromného života, alebo už to viete úplne odrezať? Točil sa mi dobre ten seriál, lebo je zaujímavý. Je to tým, že je to zaujímavá téma, zaujímavé spracovanie, tak aj herecky je to aj dobrá výzva, aj niečo, na čom človek rád robí. No a to, že vlastne ako herci stvárňujeme postavy v silných príbehoch, možno so silnými osudmi a tak ďalej, tak to už ako dlhodobo patrí k našej práci, k tejto profesii, takže do postavy z postavy a či si to prenášame domov, alebo či sa toho dokážeme zbaviť, alebo to vykročiť, alebo či to je večná téma, ale ja si myslím, že to zase až tak nejak moc neriešime. Bola nejaká scéna, ktorá sa vám točila naozaj ťažko? Tak určite tie ťažšie emočné scény alebo ťažšie fyzické scény idú vždy ťažšie ako ľahšie scény, takže priamo úmerne situácii. Ešte by som sa vás spýtala, aké budete mať leto. Bude naozaj veľmi pracovne nabité, alebo stíhate aj nejako sa osobne vyžiť? Bude výsostne pracovné, ako už niekoľko rokov počas leta.